Takže máme žáner. Zistíme si, či nám vyhovuje a držme sa ho. Ďalšie veľmi dôležité rozhodnutie sa týka toho, v akej forme začneme písať. Bude to ich forma alebo R forma. Obe majú svoje pozitíva aj negatíva. Ich forma, ako už názov napovedá, je forma, pri ktorej je príbeh vyrozprávaný z pohľadu hrdinu. Príklad. Ráno som vstal a vybral som sa do práce, kde ma zarazili nečakané novinky. Samozrejme, nemusíte sa trápiť iba pohľadom jedinej osoby. Všetci sme už čítali knihy, kde sa po kapitolách striedali pohľady niekoľkých postav, len pozor, keď ich je priveľa, môžete sa v tom zamotať alebo unavovať čitateľa prílišným opakovaním určitých scén. Toto by som si teda nechala na neskôr. Ich forma je skvelá v tom, že podporuje autentickosť. Pracujete s najsúkromnejšími emóciami postavy, s jej subjektívnym pohľadom a okamžitým prežívaním. Z takéhoto rozprávača môžete spraviť napríklad nespoľahlivého svedka alebo nespoľahlivého rozprávača, ako sa vraví. Vďaka jeho mylným subjektívnym úsudkom viac zamotávate dej alebo zahmlievate určité okolnosti, ktoré mienite naplno vysvetliť neskôr. Nevýhody sú okrem nadužívania slova som aj v tom, že čitateľ vie iba toľko, koľko vie postava a vy teda musíte zvážiť, či vás to nebude príliš obmedzovať. Každá postava tým pádom môže mať vlastný štýl rozprávania, niekto bude napríklad používať slang, niekto bude spôsobom rozprávať a dávať najavo svoje vysoké vzdelanie, čo môže byť výhoda aj nevýhoda podľa toho, ako vám ide cibrenie jednotlivých charakterov. Môžete však zvoliť aj R-formu, kedy ste rozprávačom vy. Izabela v ten deň prišla do práce a dozvedela sa nečakané novinky. V tejto forme je teda na vás, aká bude informovanosť čitateľa, pretože vy vždy viete viac ako váš hlavný hrdina. Na druhej strane, autenticita postav sa potláča. Do popredia skôr vstupuje charakteristický jazyk autora. Mne osobne vyhovuje viac R-forma, určite s ňou máte lepší prehľad v smerovaní príbehu. Ich formu sem tam použijem, ak nechám postavu porozmýšľať o sebe či o svojich aktuálnych situáciách. Používam ju teda vlastne ako vnútorný hlas, ktorým postava niečo subjektívne zhodnocuje, ale nerobím to veľmi často. Mimochodom, píšete vety štýlom išla som alebo prídem do práce a tam sa dozviem nečakané novinky. Niektoré knihy sú doslova písané v prítomnom priebehovom čase. Zistite si, či to nerobíte aj vy a ani ste si to neuvedomili.